čas sa nedá zastaviť. Nedá sa otočiť. Každý krok je krokom, veď viete kam. Čas sa proste nedá poraziť. Aj keď dá sa zabiť. A najlepšie pri hádanke. Na stole leží 50 hodiniek. Môžu byť ľubovoľne natočené. Všetky ukazujú presný čas. Dokážte, že pre každé rozmiestnenie a natočenie hodiniek existuje moment, v ktorom je súčet vzdialeností od stredu stola ku koncom všetkých minútových ručičiek väčší, než súčet vzdialeností od stredu stola ku všetkým stredom ciferníkov. Poviem to ešte raz po lopate. Pri hociakom rozhodení 50 hodiniek po stole aj tak raz nastane chvíľa, kedy súčet dĺžok zelených úsečiek bude väčší, než súčet dĺžok červených úsečiek. Znalci matematickej symboliky by to stručnejšie zapísali takto. Inak, našiel som na nete hádanku, ktorá vraj bola na matematickej olympiáde v Sovietskom zväze v roku 1976 a znie veľmi, veľmi podobne. Na stole leží 50 hodiniek, dokážte, že vždy existuje čas, kedy sa súčet vzdialenosti od stredu stola ku koncom všetkých minútoviek rovná súčtu vzdialenosti od stredu stola ku stredom všetkých ciferníkov. Mám ale silné pochybnosti, či je to zadanie z olympiády správne opísané, pretože som si takmer istý, že sa mi podarilo nájsť kontrapríklad. A to je aj tretia variácia dnešnej hádanky. Podarí sa aj vám nájsť také rozloženie 50 hodiniek na stole, aby v každom čase platilo, že suma vzdialenosti ku koncom minútoviek bude väčšia ako suma vzdialenosti ku stredom ciferníkov? Skúste svoje riešenia rozoberať v komentároch pod videom tu na YouTube alebo na facebookovej stránke Matiky za 3 minúty. Komu sa podarí najkrajšie vysvetliť niektorú z úloh, má u mňa kofolu alebo pivo. Na druhej strane, ak hadanky neviete vyriešiť, tak skúste prosím video šernúť niekomu, kto by ich mohol vedieť rozlusknúť. Nedá mi to teraz spávať. Tak a to je na dnes všetko. Počítajte a tešte sa zo života. Kým je čas.